Firmy, obchodníci i podnikatelia z východného Slovenska majú väčšiu možnosť spolupráce s Veľkou Britániou. Pomôcť im má nová pobočka britskej obchodnej komory v Košiciach. Okrem Bratislavy má britská obchodná komora na Slovensku od dnešného dňa aj pobočku v Košiciach. Z nášho pohľadu je veľmi dôležité zamerať sa aj na Košice, pretože sme si vedomi toho, že nie všetko, čo sa deje na Slovensku, sa točí len okolo Bratislavy. Záujem britských obchodníkov a firiem expandovať na Slovensku je zatiaľ väčší ako záujem tých slovenských. O vyrovnanie sa bude snažiť práve aj košická pobočka, ktorá bude aktívne budovať vzťahy s podnikateľmi. V tomto vidím hlavný prínos toho, že budú sídliť v Košiciach, lebo firmy z východného Slovenska sa budú môcť bližšie dostať potom k firmám z Anglicka alebo z Veľkej Británie a naopak. Je známe, že z 364 subdodávateľov na slovenskom trhu pre automotív je zhruba 80% v strednej a západnej časti Slovenska, len 20% vo východnej časti Slovenska. Preto aj my veľmi vítame práve založenie tej pobočky britskej obchodnej komory v Košiciach, lebo s výhľadom do budúcna je tu veľká perspektíva, aby sme práve subdodávateľov vedeli etablovať aj v regióne východného Slovenska, ktoré to potrebuje. Košická pobočka britskej obchodnej komory pomôže a poradí všetkým, ktorí chcú svoje obchodné činnosti smerovať do Anglicka. V našej komore sú členmi aj slovenské firmy a chceme im dať možnosť nadviazať vzťahy a partnerstvá s britskými firmami. Práve toto zastúpenie im má pomôcť metodologicky, aby vedeli, že čo majú robiť na to, aby sa dostali povedzme na britský trh a aby nadviazali spoluprácu s britskými firmami, ktoré môžu prísť investovať na východné Slovensko alebo nadviazať spoluprácu. A to, na to má záujem ako britská strana, britské veľvyslanectvo v Bratislave, takisto aj naše veľvyslanectvo v Londýne. Košickú pobočku britskej obchodnej komory nájdete na Žriedlovej ulici 12. Pavol Titurus, Televízia Naša.